Dobrý večer. Milostivá, dneska vám to ale sluší. Dobrý večer, televízna spoločnosť Markíza a s ňou aj všetci diváci na celom Slovensku. Som naozaj rád, že ste prijali pozvanie do našej show. Vlastne ja som sa zabudol predstaviť. Moje meno je Dr. L. Dr. L ako láska, Dr. L ako elektrina, Dr. L ako v preklade Dr. On. A prečo sme sa tu zišli? Aby sme si pozreli krásne, nádherné telá, dobrú zábavu a kopec vtipu. A nebudeme predsa konzervatívni ako Angličania, keď nám duša piští po zábave.
Neviem. Viem veľmi dobre. Poznám toho človeka z osobného kontaktu, jasne, Peťo Batáni. Dr. L je vlastne tanečník, Dr. Electric, ktorý sa učil tancovať tak, že zastrčil prsty do zasúky a tak toho tráslo. Áno, viem, Peter Baťány. Nie, bohužiaľ nie, neviem. Ešte som to nestretla s tým menom. Dr. L, teraz mi to oznámil. Je to môj priateľ, s ktorým sme medzičasom asi tak pred pol rokom robievali akcie. Spolu sme hrávali, my sme hrali muziku a on zase tancoval. Čiže spolu sme robili a viem, kto to je. Je to môj dobrý kamarát. Je to taký strašne srandovný človek, s ktorým keď som aj hoci ako nahnevaná, neexistuje. Samozrejme viem, kto je to Dr. L, je to Peter Baťany, vynikajúci herec a vynikajúci tanečník. Je to showman, podľa môjho názoru to je jeden z najtalentovanejších ľudí u nás v rámci improvizačných schopností. Tak čo ja viem, no tak taký je život, no, všetko je iné, také dynamické, veselé, skvelé. A čo ja viem, kopneme si koňačík, čo? Čo ja viem, a vlastne o čo ide? Radi tancujete? Tanečné skupiny alebo jednotlivci bez rozdielu veku volajte na telefónne číslo 0971 551 565. Že prečo? Show doktora L vám zabezpečí vaše uvedenie v televízii Markíza a zároveň vás zaradí do súťažnej tancparády, ktorej vyhodnotenie určujú diváci. Tanečná skupina alebo tanečník mesiaca postupuje do ďalšieho kola na koncoročné odovzdávanie cien. Radi tancujete? Tak volajte a dozviete sa viac na telefónnom čísle 0971 551 565. Zavolaj nám! Moje prvé dotyky s tanečným umením boli kdesi v 85. roku. Predtým som sa venoval bojovému umeniu spolu s mojím priateľom Freddym. Naším spoločným šťastím, ak sa to dá tak nazvať, alebo osudom, bol náš kamarát Robbie Latigo, ktorý prišiel v tom čase z Rakúska a predviedol nám tanečný štýl Electric Boogie. To sa mi stalo osudným. Tancu sa venujem do dnešných dní, avšak vždy som akosi túžil potom, aby sa našiel niekto, kto by túto moju snahu podporil. Elektrina vyjadruje môj štýl tanca. Je to temperament a radosť zo života. A nielen to, tanec mi poskytol možnosť seba vyjadrenia aj v mnohých iných smeroch. Naučil ma sebaistote a seba kontrole. Stal sa pre mňa životným odrazovým mostíkom. Cez tanec som dostal šancu uplatniť sa a túto šancu chcem dnes poskytnúť ja vám. No ja viem, že účinkoval aj v klipe Mišky Paštejkovej dokonca niekoľkokrát, že je to veľmi šikovný herec a človek schopný zahrať svojim telom čokoľvek. No, robil so mnou nejaké veci, aj v minulosti s Robom Grigorovom a naposledy, čo si pamätám, tak s Miškou Paštejkovou klip. Neviem. Viem, že veľmi dobre tancoval. To neviem, ale keď vytriezvel, začal tancovať. Začal tancovať a potom začal moderovať a to je dobré. Je to človek, ktorý je druhý z majstrovstiev sveta, je majstrom Európy, je medzinárodný majster Rakúska, majster Slovenska, možno aj Československa, v tanci nazvanom Electric Boogie. A je to taký tanečný štýl, ktorému skladajú klobúk aj v New Yorku. A myslím si, že Michael Jackson v tých dnešných dňoch má 80% choreografií postavených práve na týchto prvkoch, ktoré tento náš chlapčisko dobre ovláda. No. Tak keď je to doktor, mohol byť tak liečiť, by mohol ordinovať pilulky, tabletky, sirupy. Bol herec v Stoke, no a popri tom samozrejme ešte aj vynikajúci tanečník.